Na CT je jasne viditeľná ruptúra sleziny so zakrvácaním do dutiny brušnej. Otvoríme ho, zastavíme krvácanie a podľa perforácií uvidíme, čo ďalej. Môžeme začať? Keby si mu to rezala kúsok ďalej, nepokazila by si mu tehličky jazvou, vieš? Jazvy na mužoch sú sexy. Aha. Inak ja mám jazvy. U teba sa to neráta. Si ženatý. Pán Daniel Lajnovský nie je. Čo ty chceš povedať? Nič. Iba, že je to dobrá partia. Uh-huh. Macher na energetiku. Odmietol post ministra. Uh-huh. To ako mohol? Veď to je také isté ako post primára. Inak klesá nám tlak. Áno, vidím krváca peán. To by bola škoda. No, to by bola. Je to dobrý genetický materiál. Ty znova hľadáš muža pre svoje deti? Nie, len konštatujem. Je vzdelaný, šikovný, vysoký. Na svoj vek má dobrý zdravotný stav. Má zmysel pre morálku, pre poriadok. A má dobrý chrup. A ostatné ujde. Chlapa v bezvedomí nezbalíš. Johnny, ja ho nebalím. No, ale mala by si. Taká partia sa nám totiž zíde, keď nás všetkých vyhodia. Zase klebety. Nie. Tentokrát to mám priamo z hor. Od Boha. Od Hauptmana. Mňa nevyhodia. Ja som primárka.